Podľa očakávania posledná disciplína jazda na koni výrazne pozmenila poradie v oboch kategóriách na vojenských medzinárodných majstrovstvách Československa v Banskej Bystrici. Domáce prostredie využili naši pretekári, ktorí sústredeným a koncentrovaným výkonom podnikli útok na celkové prvenstvo, čo sa v konečnom dôsledku podarilo. Iste nie dobre budú na parkour v Soblahove spomínať sovietskí pretekári, ktorí práve v tejto disciplíne stratili všetky nádeje na úspech. Víťazné družstvo v zložení Prokopius, Kadlec a Pribán získalo 16 069 bodov, čo sa doteraz v histórii československého moderného päťboja u nás nikomu nepodarilo. V celkovom hodnotení jednotlivcov zvíťazil Prokopius z Dukly Banská Bystrica pred sovietskými päťbojármi Feldmanom a Rusanovom. Súťaž družstiev vyhrala Dukla Banská Bystrica pred Sovietským zväzom a reprezentáciou Československa.